Ty si úplný kár. A čo teraz? Teraz To je- dáme koláč. To je 300 kg. 300 kg by to malo podržať a ty si to Je to hen tam hneď na kraj. na hladkú onú proste železnú károvinu Vieš čo spravíme? prichytil. Potiahneme to henta ďalej, henta to potiahneme. No, dobre. No Šimono, poď, som zvedavý, jak to dáš odtiaľ dole. Ale pohlo sa to kúsok. No skús, trhni ešte raz. Neurvi tú károvinu, čo hento merá. Neurvi tú bielu hovadinu. Dobre, idem ti to pomôcť. Ani ja neviem, na čo to je. Aj to studí ako hovado. Dobre, no. Alebo to môžeme ešte hento, počkaj, počkaj. Skús to tak trhnúť, hen tak ešte, ak si to robil. No, dobre, a už to nie je rovno tu a uvidíme, čo z toho vyleze. Počkaj, pustím rýchlo hore. No, to už nepomôže, to už bude na dne. Ja, ale ty to chceš vytiahnuť horom, čo? Tak ty vylez hore, no. Ja tu skúsim potom tú panvicu. Šimon, horolezec. Dobre. Nedokážeme zadrkať. Ukáž. Nie je tam. Tak nič, dneska ani lyžovanie zlata, ani magnet fishing asi dneska úplne boháči nebudeme.